Otázky sa dnes budú týkať Polonín, Sniny a okolia. Všetko to budú veci, ktoré sme zažili, ktoré sme vám povedali, len neviem, či ste sa sústredili. A mi zdá, že dnes to bolo také rozkokošené. Ja asi si ani nič Takže, nepamätám. Otázka číslo 1 znie takto. Akými dvomi písmenami sa začínajú evidenčné čísla vozidiel zo Sniny a okolia? Tie značky, čo majú. SV. SV. SV je Svidník. Nie. SV. Tak Denis, SV? Hej, áno, SV. Áno. SV. Áno. SV je odpoveď správna. Yes. Ja som asi milil auta, to som bol Sniny, čiže... Výborne. Výborne, výborne. Marko, SV, prosím Sniny. Ťa. Nerad, áno. On neradí. Aha. Máte jedného žolika dnes. Žiadnych troch. Otázka číslo 2. Ako sa volá región, v ktorom sme tento raz absolvovali výlety? Poloniny. Región sa volá? Vstakčín. A čo je to región? Región to je tá oblasť, v ktorej sa nachádzajú aj Poloniny, aj Snina. Slovensko. Napríklad točili sme už na Spiši. Východoslovenské... Nie. Nie. Región. Región je Spiš, alebo... Ja Zemplín. Zemplín, áno. Takže? Zemplín. Zemplín, súhlasíte? Budem veriť chlapcom. Budeš veriť chlapcom, Denis? Zemplín. Je to na nich. Zemplín. Zemplín je odpoveď... Ale Zemplín. Zemplín je odpoveď správna. Yes, yes. Robil som Zemplín ako Zemplín. Dobre. Tretia otázka. Povedzte názov rieky na písmeno C, ktorá preteká Prešovským krajom a ktorá preteká aj cez Sninu. Cinderella. To je princezna. Po a išli sme aj na cez tie obce, ktoré sa volali. Aj zácucho. Tak, ako sa volá tá? Ticho, neradiť. Chcete žolíka? Počkej, kde je slovy, že v pamäti? Ja neviem. No, ako sa volá tá rieka? A o tej rieke sme rozprávali veľmi často. Co? Ceruzka? Ceruzka! Nie, to si nezvedeme. Ja odpoveď nie som správna. Ten názov sme spomenuli asi 10 krát. C a posledné je aké? C a posledné je A. Ca. Ca je odpoveď. No? To je prvé C a druhé A. No chcete si zobrať toho žolika, alebo nechcete? Nie, žolika nie. Čo ukazujú prsty? Tak, máte 10 sekúnd na odpoveď. Dobre, žolika! Chcete žolika? Nie, neviem. Ale asi neviem. Nie, ale neviem. 5, 4, žolík, 3, žolík. 2, odvor. Žolík. Čo? Cirocha. Cirocha. Tak ja. Súhlasíte? Áno. Cirocha je odpoveď. Nie, Cirocha. Cirocha je odpoveď správna. Yeah. Veď sme išli cez tie dediny, obce, ťažký, Kamenica nad Cirochou, Modra nad Cirochou. Čo? Aké je ťažké? No, ty, ja viem, že je to ťažký názov. Ale teraz sme zmenili všetkých žolíkov. Áno, mali ste iba jedného. Ideme na ďalšiu otázku. Aké rozpetie krídiel má približne orol? 2 metre. Cyril. No, 2 metre. Boli sme tam v infocentre. Tak približne 2 alebo 180 cm, tak ľudajak. 180. 190 cm. 2 metre, súhlasíte. Približne 2 metre, tak ano. Približne. Áno, približne 2 metre. Dobre, 2 metre je správna odpoveď, výborne. Je to správna? Áno, 2 metre. Tak, približne. Približne, no. Socha akého bájneho hrdinu bola pred Snínským kaštieľom? Ktorým? Snínským. Herkules. Herkules, súhlasíte? Áno. Herkules je správna odpoveď, áno. Koľko ešte otázok? Toto je 1, 2, 3, 4, 5. Čiže ešte 5. No, zatiaľ ste 100%. Takže uvidíme, či budete A keď budeme 100%, tým čo budeme mať? Tak ďalšia otázka znie takto.
V akých slávnych cukrovinkách používali med medovej baby Zofie Maťašovskej? Medovníky. Sú správna odpoveď, áno. Hodinky. Pardubické perníky, po česky perníky. A dokonca ho brali aj cukráli v Nemecku od nej. Ďalšia otázka. Ako sa volá európsky bratranec bizóna, ktorý je rozšírený aj Zubor! Je správna odpoveď, áno. Viete, koľko kil má taký zubor? Pol tony. Okolo pol tony. To má taký malý zubor, pol tony. 200. 1000 kilogramov, tónu, aj viac. Čiže 10 tón. Ako sa volá najvýchodnejšia obec na Slovensku? Je tam aj chalúbka, deduška, večernička. Nová Sedlica. Ja som sa to učil v škole, takže áno. Súhlasíte? Áno. Nová Sedlica je správna odpoveď, výborne. Posledné dve otázky mám pre vás. Koľko šmíkačiek do vody bolo v Snínskych rybníkoch? 5, Stakčín je odpoveď správna. Tak máte, Denis má za vaše poznatky jeden deň odpustený. Áno, jeden. No. No, maličku. No. A 500 eur. Blahoželám vám. To je všetko. Áno, 10 správnych odpovedí z 10 otázok.